Tancuj, tancuj, nejdeme fotografovať. Gumimaci. Hap, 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 hap. Gumimaci. Čo? Hop, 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 hop. Grk. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No čo, Maxi? Dáme ešte? Maxi, dáme ešte gumimaci? Gumimaci? Dáme ešte? Počkaj, pustím maminu, dobre? Look for the Gummy Bear album with lots of music, videos, and extras. Hop, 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 hop. Odletíš s tými rukami. Hop, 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 hop. Už bude zlosť asi. Gumimaci. Už dosť bolo. Ideme kúpať. Už dosť bolo. Ešte dnes sa trošku pozlostie. Aj to zväčšníme. Všetko. No dobre, už je hotovo.